Skupinu Duet tvoria manželia Janka a Ľubo Ponechalovci, ktorí žijú v obci Veľké Rovné v okrese Bytča. Podarilo sa im počas leta dokončiť vlastný dom a už sa doň aj nasťahovali. Popri tom skupina Duet stihla odohrať aj dostatok koncertov po Slovensku a užili si tiež vystúpenie na Grand Prix Myjava v TV Šláger. Dvojica Duet u nás v kasíne a to po 9. krát. Janka, Ľubo, počuli sme už o vás, že tento rok bol naozaj pre vás výnimočný. No a ja som zvedavá, že či ešte predsa len niečo je, čo by ste tak očakávali od toho budúceho roku 2020. Janka. Ja to nechám na Ľuba. Áno, tak Ľubko, máš nejakú takú túžbu, niečo, čo by si chcela, aby sa ti v tom budúcom splnilo? Povedz kľudne. Tak ja chcem samozrejme, aby sme hlavne boli zdraví, aby sa nám potom všetko mohlo dariť, to ako plánujeme. No a aby to bolo trošku také odľahčené, tak si želám, aby sme tento rok oplotili. No, tak toto sme chceli vedieť, toto sme čakali, že povie niečo, že čo by. Ja som myslela, že Janka povie, že chce mať nejaké špeciálne ešte niečo zariadené, nejak luxusnejšie, ako to doteraz je. A on teda to vyriešil. Takže ako chlapi, oplotíme. Áno, keď nie si doma, aby Janku nikto neukradol. Áno, aj takto sa to dá vysvetliť. Výborne. Takže, milí moji, ja vám želám, aby naozaj sa vám splnilo v tom roku všetko, všetko, čo si želáte. No a v tejto chvíli sa už vzdialujem a opäť toto pódium patrí len vám. Nech sa páči ešte duet. Ďakujeme pekne. No a samozrejme, v novom roku 2020 želáme všetkým všetko najlepšie, veľa zdravíčka a ideme veselo ďalej, dobre? No a ja by som ešte mohla tu naprečtať nejaké priania. Pani Katke Podstavkovej, dodatočne k meninám od partie z kasína. Všetko najlepšie, hlavne zdravíčko. Gratulujeme.